Celé Slovensko pozná Petra Cmoríka ako hlas, ktorý sa nedal prepočuť, ako víťaza Superstar, ako speváka s rockovou dušou, ako muža, ktorý vyšiel na pódium, otvoril ústa a zrazu bolo jasné, že pred kamerami nestojí len ďalší súťažiaci. Stál tam niekto, kto mal v hlase zvláštny pokoj, ale aj tlak. Niečo, čo sa nedalo naučiť za pár týždňov v televíznej show. Ľudia si ho zapamätali cez piesne ako Dážď, Mám pocit či Nádherný deň. Pamätali si úsmev, gitaru, silné refrény a ten zvláštny moment, keď sa z učiteľa hudby stal človek, ktorého meno poznala celá krajina. Lenže za tým obrazom bol aj iný príbeh. Nie príbeh škandálu, nie lacná senzácia. Skôr tichá tragédia človeka, ktorý sa stal slávnym rýchlejšie, než si stihol pripraviť vlastnú dušu. Tragédia toho, že keď vás zrazu všetci vidia, veľmi ľahko prestanú počuť, čo sa deje vo vás. A dnes, keď má Peter Cmorík 46 rokov a za sebou 2 desaťročia na scéne, ten príbeh znie inak ako kedysi. Už to nie je len rozprávka o chlapcovi, ktorý vyhral spevácku súťaž. Je to príbeh o tlaku, o samote za potleskom, o tom, aké ťažké je zostať človekom, keď z vás verejnosť urobí symbol. A aby sme pochopili, prečo je Peter Cmorík dnes taký, aký je, musíme sa vrátiť späť. Nie na veľké pódium, ale na miesto, kde sa všetko začalo. Peter Cmorík sa narodil v Rožňave, no detstvo ho priviedlo do prostredia, kde sa veľké sny nerodili pod reflektormi. Veľký Krtíš nebol svetom televíznych kamier, červených kobercov a titulných strán. Bol to obyčajný svet, svet škôl, skúšok, miestnych kapiel, malých pódií a ľudí, ktorí si pamätajú nielen úspechy, ale aj každé zaváhanie. A práve v takom prostredí sa formuje zvláštny druh citlivosti. Človek sa učí počúvať, učí sa čakať. Učí sa, že talent nestačí len mať. Treba ho nosiť so sebou každý deň, aj keď sa nikto nepozerá. Treba cvičiť, keď ostatní oddychujú. Treba prísť na skúšku, aj keď nikto nesľubuje, že z toho raz bude sláva. Peter neprišiel z príbehu, kde by ho od začiatku niesol veľký stroj showbiznisu. Začínal ako učiteľ klavíra a gitary. Stál pred žiakmi, nie pred národom. Vysvetľoval akordy, trpezlivo opravoval chyby. Opakoval to isté znova a znova. A možno práve tam vznikla jeho prvá vnútorná rana. Nie rana, o ktorej sa píšu dramatické titulky. Skôr pocit, že ak chce byť človek raz vypočutý, musí dokázať viac než ostatní. Že nestačí mať hlas, nestačí mať hudbu. Musí prísť chvíľa, keď sa odvážite vystúpiť zo známeho sveta a riskovať, že vás odmietnú pred očami všetkých. Taká rana je tichá. Navonok vyzerá ako disciplína. Vo vnútri je to otázka, som dosť dobrý? A tá otázka s ním nešla len do prvých kapiel. Išla s ním ďalej. Do Japonska, kde hral s Oka bandom, potom späť domov a nakoniec až pred kamery Superstar. Tam už nešlo len o spev, tam šlo o to, či sa celý jeho dovtedajší život dokáže zmestiť do pár minút na pódiu. Hudba pre Petra nikdy nebola len ozdoba života. Nebola to vec, ktorú si človek zapne večer, keď chce mať lepšiu náladu. Pre neho bola hudba miestom, kde sa dalo dýchať. Miestom, kde sa chaos vo vnútri zmenil na tón. Kde sa neistota dala chytiť do prstov, položiť na klávesy, na struny, do hlasu. Keď človek nevie povedať, čo ho bolí, niekedy to zaspieva. A Peter to vedel. V jeho hlase bola sila, ale nebola prázdna. Nebola to len technika, nebolo to len vysoké miesto v refréne, ktoré má ohromiť porotu. Bolo v ňom niečo staršie. Dlhé večery v skúšobniach, trpezlivosť učiteľa, skúsenosť muzikanta, ktorý už vedel, že publikum sa nedá oklamať. Preto, keď sa objavil v Superstar, nepôsobil ako človek, ktorý si prišiel splniť krátky televízny sen. Pôsobil ako niekto, kto už dlho kráčal za hudbou a televízia ho len na chvíľu osvetlila. A to je veľký rozdiel. Pre mnohých bola súťaž začiatkom. Pre Petra bola skôr bránou. Za tou bránou už stál hotový muzikant. Len ho ešte nepoznali milióny divákov. Hudba bola jeho únikom, ale aj jeho pravdou. Na pódiu nemusel vysvetľovať, odkiaľ je. Nemusel hovoriť, čoho sa bojí. Nemusel obhajovať všetky roky, keď hral v kapelách a učil iných, kým sám čakal na vlastnú chvíľu. Stačilo, aby zaznel prvý tón. A zrazu bolo jasné, že toto nie je náhoda. Lenže každý únik má aj svoju cenu. Keď sa z útočiska stane povolanie, človek môže ľahko stratiť miesto, kam sa chodil schovať a presne tam sa začína ďalšia kapitola. Potom prišiel rok 2006, rok, ktorý zmenil všetko. Peter Cmorík vyhral druhú sériu Slovensko hľadá Superstar. Zo dňa na deň sa z muža, ktorý poznal rytmus menších pódií, stal človek, ktorého sledovala krajina. Prišli rozhovory, koncerty, očakávania, album, rádia, ankety, ocenenia. Debut Nádherný deň nebol len názov albumu. Pre verejnosť to vyzeralo ako nádherný deň naozaj, ako čistý štart,
ako dôkaz, že sny fungujú, keď človek vydrží. Pieseň Dážď sa stala jednou z tých skladieb, ktoré si ľudia spájali s obdobím, keď sa Peter z televízneho víťaza menil na skutočného speváka. Ale úspech má zvláštnu vlastnosť, z diaľky svieti, zblízka páli. Keď vyhráte, všetci čakajú, že budete šťastní, vďační, silní, stále pripravení, vždy usmiati. Akoby víťazstvo automaticky zrušilo pochybnosti, únavu aj strach. Lenže minulosť nezmizne len preto, že vám tlieskajú. A otázka som dosť dobrý sa po úspechu nezmenší. Niekedy práve naopak, narastie. Lebo teraz ju už nepočujete len vo vlastnej hlave. Počujete ju v každom článku, v každom porovnaní, v každej vete typu uvidíme, či vydrží. Peter sa musel naučiť nosiť masku. Masku profesionála, masku víťaza, masku človeka, ktorý má všetko pod kontrolou. A možno najťažšie bolo to, že tá maska nebola úplná lož. Naozaj bol talentovaný. Naozaj mal úspech. Naozaj stal na pódiu, kde si ho ľudia prišli vypočuť. Lenže aj pravdivá maska môže človeka unaviť, ak ju musí nosiť príliš dlho. Čím viac rastla sláva, tým väčšia bola cena. Peter už nebol len Peter. Bol ten Cmorík zo Superstar. Bol hlas, od ktorého sa očakáva ďalší hit. Bol meno, ktoré malo potvrdiť, že jeho výhra nebola len televízny moment. Musel ukázať, že vie prežiť aj potom, keď kamery odídu k ďalším súťažiacím a publikum sa začne pýtať, kto bude ďalší. To je tlak, o ktorom sa často nehovorí, lebo zvonka to vyzerá krásne. Koncerty, albumy, ocenenia, plné sály, fotografovia, ľudia, ktorí si pýtajú podpisy a chcú spoločnú fotku. Ale vnútri môže človek cítiť niečo úplne iné. Únavu z dokazovania, strach, že ak spomalí, zabudnú naňho. A samotu, ktorá prichádza práve vtedy, keď je okolo vás najviac ľudí. Po Superstar sa od Petra čakalo, že bude stále stúpať, že každý ďalší album bude potvrdením, každá pieseň odpoveďou, každé vystúpenie dôkazom, lenže umelec nie je stroj. Nemôže neustále vyrábať emócie na objednávku, nemôže každý večer výjsť na pódium a predstierať, že nič nebolí, nemôže donekonečna niesť predstavu, ktorú si o ňom vytvorili iní. A tak sa za úspechom pomaly objavoval tieň. Nie náhly pád, skôr tiché opotrebovanie, deň po dni. Koncert po koncerte, očakávanie po očakávaní. Navonok všetko pokračovalo. Peter vydával hudbu, hral, spolupracoval, prijímal nové výzvy. Ale práve to je na tejto tragédii najťažšie, že nevyzerá ako tragédia. Vyzerá ako kariéra? Pod zlomu v živote Petra Cmoríka neprišiel ako jedna dramatická noc, po ktorej by sa všetko zrútilo. Prišiel pomaly, ako chvíľa, keď si človek po rokoch uvedomí, že najväčší potlesk nemusí byť najväčším víťazstvom. Že názov víťaza vám otvára dvere, ale zároveň vás môže zavrieť do jednej miestnosti. Do miestnosti, kde vás všetci poznajú podľa jednej kapitoly, hoci vy ste už dávno niekde inde. Po rokoch na scéne sa človek začne pýtať iné otázky. Nie, ako sa stať slávnym, ale ako zostať pravdivý? Nie. Ako presvedčiť všetkých, ale ako sa nestratiť sám sebe. Pre Petra to znamenalo hľadať nový zvuk, nové piesne, nový spôsob, ako hovoriť s publikom. Znamenalo to prijať, že nie každý krok musí byť pokračovaním starého príbehu. Že umelec má právo meniť sa, má právo hľadať, má právo nebyť stále tým istým človekom, ktorého si publikum pamätá z televízneho finále, a v tom je skrytý jeho bod zlomu. Nie v páde, ale v rozhodnutí nedovoliť, aby ho jeden úspech definoval navždy. Keď zhasnú svetlá, ostane človek sám so sebou, bez titulov, bez ankiet, bez refrénov, ktoré už publikum pozná naspamäť, len človek. A otázka, či ešte stále spieva preto, lebo musí, alebo preto, lebo chce. Zmena po takomto uvedomení nikdy nie je rýchla. Nie je to filmová scéna, kde sa ráno zobudíte a všetko je jasné. Skôr je to dlhý rozhovor so sebou samým. Niekedy tichý, niekedy nepríjemný, niekedy plný pochybností. Peter Cmorík však postupne ukázal, že nechce žiť iba zo spomienky na svoj najväčší televízny moment. Začal kráčať ďalej. Nie preč od minulosti, ale cez ňu. Vzal si z nej to dobré. Skúsenosť, publikum, silu hlasu, meno, ktoré si vybojoval. Ale zároveň sa pokúsil nezostať v nej uväznený. Prišli nové hudobné obdobia. Iný zvuk, spolupráce, divadlo, kapela. Piesne, v ktorých už nebolo cítiť iba potrebu dokázať, že vie spievať, ale aj túžbu povedať niečo vlastné. A možno práve tam sa začína skutočné uzdravenie. Nie vo chvíli, keď bolesť zmizne, ale vo chvíli, keď ju prestanete skrývať za dokonalý obraz. Peterov príbeh nie je o človeku, ktorý nikdy nezaváhal.
Také príbehy ani nepôsobia pravdivo. Je skôr o človeku, ktorý sa musel naučiť žiť s vlastným menom. S tým, čo mu prinieslo, aj s tým, čo mu vzalo. A to je veľké. Lebo niekedy najväčšie víťazstvo nie je stať na prvom mieste. Niekedy je najväčšie víťazstvo priznať si, že už nechcete celý život utekať pred otázkou, kto ste, keď nikto netlieska. Dnes, keď sa pozrieme na Petra Cmoríka, môžeme rátať albumy, piesne, ocenenia a roky na scéne. Môžeme hovoriť o Superstar, o slávikoch, o hitoch, ktoré zostali v pamäti. O koncertoch, na ktorých sa stretáva staršia spomienka s novou energiou. O tom, že po 20 rokoch sa stále vracia na pódium nie ako tieň minulosti, ale ako muzikant, ktorý ešte má čo povedať. Lenže jeho odkaz je hlbší. Je v tom, že ukazuje, čo sa stane, keď obyčajný človek unesie neobyčajný tlak, keď sa z malého prostredia dostane pred veľké publikum, keď mu krajina najprv tlieska, potom ho skúša, potom ho porovnáva a on napriek tomu nestratí hlas. Peter Cmorík nie je len príbeh talentu, je to príbeh vytrvalosti. Príbeh človeka, ktorý zistil, že sláva nie je koniec cesty. Je to iba ďalšia skúška. Možno ešte ťažšia než tie predtým, lebo prichádza zabalená ako dar. A možno práve preto dnes jeho piesne znejú inak. Nie sú len o sile hlasu, sú o čase. O prežitých rokoch, o tom, že človek môže byť unavený, môže pochybovať, môže sa meniť a predsa môže ďalej tvoriť niečo krásne. Tichá tragédia Petra Cmoríka teda nie je v tom, že by sa jeho príbeh skončil smutne. Je v tom, že za veľkým úspechom bol človek, ktorého museli roky naučiť, že nemusí byť stále iba víťaz. Stačí, aby bol pravdivý. A možno práve to je dôvod, prečo ho ľudia nepočúvajú iba ako hviezdu. Počúvajú ho ako človeka, ktorý prešiel dlhú cestu a stále stojí. A teraz sa zastavme. Keď počujete príbeh Petra Cmoríka, čo vo vás zostáva? Je to spomienka na Superstar, na pieseň, ktorú ste kedysi počuli v rádiu? Alebo skôr myšlienka na to, koľko ľudí okolo nás nosí vlastnú masku úspechu, hoci vo vnútri len hľadajú pokoj? Napíšte do komentára, ktorá časť jeho príbehu sa vás dotkla najviac. A ak chcete počuť ďalšie skutočné príbehy o ľuďoch, ktorých poznáme z pódií, obrazoviek a titulkov, ale málo kedy poznáme ich ticho, prihláste sa na odber, pretože za každou legendou je človek a za každým potleskom je príbeh, ktorý si zaslúži byť vypočutý.